Takže príjemný dobrý deň, milí priatelia. Máme tu posledné žrebovanie. Novohradské výrobky so značkou Regionálny produkt Novohradu budú tešiť opäť ďalších vás v rámci podujatia Adventný kalendár. Ak ste si zakúpili kvalitné výrobky, poslali ste svoj blog do žrebovania, práve teraz máte príležitosť vyhrať. No a s nami je samozrejme garantka celej tejto krásnej akcie, pani doktorka Henrieta Čemanová. Ja sa chcem opýtať, koľko cien máme dnes v ponuke? Dnes by sme mali losovať 13 cien, hlavné ceny až do Vianoc a potom máme ešte bonusové ceny navyše pre tých, ktorí sa do súťaže zapojili. Ďakujeme krásne, takže advent nekončí tým povestným číslom, ktorý má, ale u nás samozrejme budete odmenení viacerí. No a ako ste si všimli, po mojej pravej ruke máme pána, veľmi vzácneho hostia, ktorý prichádza s dobrou náladou dnes. Ja vám predstavím Mirka Kožucha, ktorého možno už veľmi dobre poznáte, pretože je tiež jedným z tvorivých ľudí, je jedným z predajcov chutných chili past. Takže Mirko, ja by som poprosila veľmi krátko niečo o sebe, o svojej krásnej firme, aby mali možnosť počuť aj ostatní. Takže firmu som založil zhruba pred 3 rokmi. Venujem sa pestovaniu chili papričiek a výrobou produktov z nich. A samozrejme, pestujeme ich u nás v Divíne, takže Chili Farma Divín je naša značka a ponúkame široké spektrum produktov. Zhruba máme okolo 16 druhov momentálne a každý rok pribúdajú ďalšie a ďalšie. No, ďakujem veľmi pekne, takže neváhajte, Chili Pasta Divín aj pre vás. No a my pristúpime k žrebovaniu. Už bolo avizované, že tu máme viac ako 13 cien, milí priatelia. Mirko Kožuch, náš čestný host, bude losovať a budete vedieť teda, či ste poslali svoj blog, či vyhrávate. Samozrejme, krásne ceny. Poprosím o jeden krásny žreb, poprosím aj zamiešať to osudie, aby diváci videli, že naozaj legurálne hráme. Repliky krojových súčastí Zábelovej, Lajblík a Krajec od magisterky Margaréty Hlbockej, doktorky filozofie. To skutočne je už krásna tradícia, nájdete ju v Dolnej Bzovej a dnes nám venovala tiež peknú cenu pre niekoho, kto nakúpil kvalitné výrobky v hodnote viac ako 5 eur u našich predajcov, ktorí majú značku Regionálny produkt Novohrad. Takže podporujme tých našich aj v čase Vianoc, kto získava cenu. Takže túto krásnu cenu získava Andrea Belová. Andrejka Belová, blahoželáme. Ja poprosím odovzdať ten lístok kolegynke, aby sme mohli kontaktovať šťastnú výherkyňu a poprosím o ďalší žreb. Tentokrát je to keramika z ruky. Ja prezradím, že vyhrávate nádherné keramické hodiny. Takže to je fakt fantastická cena. Venuje ju inžinierka Euka Urbanová, Lučenčanka. Takže jej tvorbu domáci určite dobre poznajú a keramiku z ruky od inžinierky Evky Urbanovej získavam. Tieto krásne hodiny získava Jan Nociar, Lučenec. Takže Janko Nociar z Lučenca sa poteší nádhernou keramikou. No a my samozrejme pristúpime k ďalšiemu žrebovaniu. Tentokrát to bude slovenská medovina od inžiniera Pavla Kováča zo Želoviec. Takže my sa tešíme, že niekto bude mať sladké Vianoce, voňavé Vianoce, aj vďaka inžinierovi Kováčovi, ktorý venuje chutnú slovenskú medovinu a získavajú. Tak, touto medovinkou sa môže zahriať Daniel Kelemen. Daniel Kelemen, už dnes vás pani doktorka Čemanová so svojím tímom kolegov nakontaktujú a budete mať česť prevzať si túto krásnu cenu. Ešte do Vianoc, verím, že sa to podarí. No a ďalšou cenou sú samozrejme krásne, tvorivé veci. Janka Sláviková, ktorú sme tu mali v pondelok, venuje nádhernú tašku, ručne robenú s pekným motívom, vzory z novohradských kabaníc aplikované na rôznych odevných výrobkoch. To je Janka Sláviková, milý obchodík, ktorý nájdete u nás v Slavnej ulice v Lučenci a získava krásnu tašku. Tak túto tašku od mojej dobrej kamarátky získava Štefan Pápaj. Števko Pápaj, blahoželáme. Obdarujete manželku, priateľku alebo maminku. Myslím si, že každá žena z tej ceny bude mať veľkú radosť. Drevené dekoratívne výrobky nám
Do tejto vianočnej adventnej tomboly venoval Martin Priatka z Tomášoviec. A samozrejme, my už budeme vedieť, kto získa peknú cenu. Ja si myslím, že aj veľmi pekný darček, ktorý môže venovať niekomu vo svojej rodine. Aj vás vyzývame, nakupujte u regionálnych výrobcov. Skutočne je to známka kvality. Tí ľudia vás sami oslovia a môžete s nimi komunikovať. Takže máme výhercu a tým je... Výherkyňou je Aneta Sujová. Anetke Sujovej blahoželáme, získava peknú cenu, ktorou určite poteší aj svojich rodinných príslušníkov, priateľov, no necháme to na ňu. Ďalšou cenou sú remeselné výrobky z rôznych druhov dreva. Tentokrát venuje Miroslav Kukučka z remeselného domu nádherný drevený kríž so srdcom, ktorý symbolizuje lásku, ale aj nádej, čo v týchto časoch je pre nás povzbudivé. Túto cenu získava... Túto cenu z modrého kameňa získava Mária Anné. Mária Anné, áno, budete kontaktovaná, získavate krásnu cenu od Miroslava Kukučku z modrého kameňa. Jeho remeselné výrobky z dreva sú už známe nielen v našom regióne. Ako dekoratívne predmety zdobené novohradským vzorom od Veronika Honé. Samozrejme, ona má svoj rukopis krásny a tá tvorba je jedinečná, znamenitá. Veronika Honea z Pôtra venuje krásnu cenu aj dnes, pekný balíček, takže sa určite milo prekvapíte a získa ho. Získava ho inžinier Ľudovít Hruška. Takže blahoželáme. Inžinier Ľudovít Hruška, získavate krásnu cenu od Veroniky Honea. No a máme tu veľmi kvalitnú cenu, na ktorej sa podielali šikovné ruky dokonca dvoch manželov. To je veľmi vzácne, keď sa spoja muž a žena, keď sa spoja ľudia dobrej vôle a hlavne takto pred Vianocami, aby vytvorili niečo krásne pre vás. Je tu veľmi hodnotný novohradský nôž od Roberta Kováčika, RK Art, kovoritectvo z Tomášoviec. A samozrejme svojou prácou prispela aj pani Erika Kováčiková, pretože k tomuto krásnemu nožu vyrobila kožené púzdro. Túto krásnu cenu získava novohradský nôž výrobky z kože od Roberta Eriky Kováčikovcov. Získavajú Stano Svorad. Stanko Svorad, verím, že takýto umelecký nôž zabalený v peknej kože poteší každého muža. Rovnako ako dobré jedlo, služby stravovacie, tradičné jedlá z Novohradu, poníka Veronika Sanislová, reštaurácia Unión Lučenec a venuje nám poukážku v hodnote 50 eur. Takže ten, kto zvíťazí, si skutočne pochutí na tradičných výrobkoch od Veroniky Sanislovej, reštaurácia Unión Lučenec. Túto cenu a zároveň sa výborne napapá získava Tibor Eliáš. Blahoželáme, Tibor Eliáš získal poukážku do reštaurácie Avion, takže nie len chutné Vianoce, ale verím aj príjemné, strávené v dobrej spoločnosti. Služby ubytovacie na včelej farme, medové týždne. Aj to je poukážka pre vás, ktorí túžite zažiť kúsok prírody v Polichne od Kataríny Šenovej. Získavajú Ildiko Murinčeková. Ildiko Murinčeková sa môže ubytovať na medovej farme v Polichne. Blahoželáme. Verím, že si užijete túto krásnu cenu. No ale advent u nás nekončí, to sme avizovali v úvode. Máme to bonusové ceny a jednou z nich je akostné odrodové víno od Movino spoločnosti s ručením obmedzením Veľký Krtíš. Túto bonusovú cenu chutné vínko získava. Túto cenu získava Julius Pravotiak. Julius Pravotiak, takže gratulujeme. Dobré vínko sa určite zíde počas sviatkov. No ako domáce sirupy a džemy, ktoré nám venuje Katarínka Kokajová, takže blahoželáme výhercovi, ktorého meno zatiaľ nepoznáme, ale výrobky Katky Kochajovej určite dôverne domáce sirupy a džemy z jej divínskej záhradky už potešili nejedného labužníka. A tentokrát potešia koho? Tieto sirupy od nás z Divína, ktoré vyrába naša maminka, získava Čaba Agoston. Blahoželáme. Takže vidíte, aký je svet malý.
džemy, ktoré vyrába naša maminka, ste poznamenali, takže celá rodina tvorivá, celá rodina žije zdravo a ponúka tú svoju lásku premenenú vo výrobkoch všetkým vám. No a je tu posledná cena, ktorú nám venovali až traja naši predajcovia. Medovníkové kráľovstvo Bzučo, Ľubica Rumpliová, Modrý kameň, Včelie produkty, Ivan Králik z Tomášoviec a kvalitný čerešňový med, Bábiky zo Šúpolia, Iveta Garajová. Táto nádherná cena bonusová poputuje k rukám. Ingrid Púpalová. Ingridka Púpalová, my blahoželáme. Z našej strany je to všetko, chceli by sme vám ponúknuť oveľa viac. Dôležité asi zaželať tie pokojné, šťastné sviatky, aby ste boli milovaní, aby ste boli prijímaní. A keď budeme mať zdravie, verím, že sa stretneme aj v novom roku. Ale mne nedá ešte neopýtať sa pani doktorky, či plánuje ďalšiu výzvu, či môžu ďalší tvoriví ľudia svoje produkty ponúknuť širokej verejnosti. Áno, plánujeme vyhlásenie ďalšej výzvy. Ľudia sa zaujímajú o túto výzvu, aj ďalší výrobcovia a remeselníci. A v budúcom roku 2021, tak pravdepodobne v januári alebo vo februári, bude vyhlásená výzva. Treba sledovať stránku, lokálne média a tá výzva bude zverejnená aj na webovej stránke www.produktnovohrad.sk, prípadne v lokálnych médiách, v lokálnej tlači bude zverejnená. Budeme radi, keď sa prihlásite a ďakujeme všetkým, ktorí sa do súťaže zapojili a ktorí nám zaslali bločky a samozrejme aj našim výrobcom a remeselníkom a všetkým prajeme krásny a šťastný a zdravý rok 2021. Ďakujeme, takže dovidenia, priatelia.